Dobrý deň všetkým divákom. Halo. Ešte sa musím pozrieť. Jo. Malo by to tam byť. Mali by ste mať i zvuk. Chlapci a devčatá, Alexander Nevsky. Táto sranda bude na miesto Moskvy. Pretože soudruzi uznali, že Moskva je krížnik ťažkého charaktera. Takže Moskvu posunú na loď za zdroje. Ujo Nevsky, alebo Saša Nevsky, bude nový doplnok po Ujovi Donskojovi. Takže toto dojde presne na mesto Moskvy. Celá ďalšia lajna bude, ktorá bude pridaná, bude Tallinn, Riga a Petropavlovsk, to budú tie ťažké krížniky. To znamená, byť Moskva ostala v hre aj v strome, tak by bola práve v druhej lajne, bola by odsunutá. Takže toto vám dojde. Takže kto z vás má Moskvu, tak túto srandu bude mať automaticky na mesto Moskvy, tak by to aspoň malo byť. Bez nutnosti expiť. Čo sa týka všetkých vlastností tejto lodičky šialenej, to si povieme asi až po hre, pretože ako pozri sa. Celkom pekné. Ja som zase strávil 10 minút s prístavy vyberaním kamufláže, takže ako podstatné je si vybrať správnu kamufláž. Mám v zálohe, samozrejme, americkú. Tí, čo ma poznajú, že to je ako hviezdy a pruhy. Sa berú v prípade, keď sa nedarí. No uvidíme. Matchmaking fajn. Ako čo ti poviem. Pár osmiček tam sice je, akože 3 na každej strane, 4 aj s lietadlovkou. Nejaké devinky, desinky. Ja to mám postavené zase ako bombardovací kanón, takže ja tu nebudem hrať na nejaké hečka zapalovanie, lebo tak si môžete zahrať každú jednu alebo každý jeden krížnik, ktorý v tejto hre proste je. To absolútne nemá zmysel hrať to takým spôsobom všetko. No, pozri sa šiminka. Ako si smolčík. Ako si môžete všimnúť, hneď prvý znak, extrémne rýchly reload, šialene rýchle granáty, ale akože šialene rýchle. Ako oni, tie granatiky letia 1000 metrov za sekundu. Jako, to je doteraz takéto rýchle granáty malo v podstate len ako zvuky. Ponovom teda. Už to bude mať aj Ujo, Saša to bude mať takisto. Samozrejme ako tam, kde nepomôže skill, pomôže rýchlosť. Šima odišla, ja si pozerám ten radar, pretože toto má napríklad oproti Petropavlovsku, ktorú ste možno už trošku videli, toto má radar úplne ako keby s klasickou dobou trvania, to znamená 30 sekúnd. Takže to už je to teda o hodne lepšie. A to je bez modulu samozrejme. Ja to mám v kombinácii s drom, to si trošku pustíme kvôli tej akože kvôli tej šime, keby sa nám to náhodou niekde objavila. Kremel nám tam robí také strašne divné divné pózy normálne. Akože chala nechce horeť, už si to rozmyslel. Na mňa už sa mu chvíľa tak chce. Šima dáva, Olpida. Pekný kremlík. Tak. Kreml vyhnaný. Ooo, Šima je tam. Šima je až na 13. Teraz bude trošku podstatné, akože Kremlo by trošku podkúriť pod kotlom. Bolo by to hodne vhodné. Akože snaží sa ma triafať. Jako neviem, čo má proti zrovna ruskému bratovi. Mám problém s tým kremom akorát v tom, že chcem ísť po tej šime. Chcem sa sústrediť na to DDčko, ako samozrejme radarový krížnik.
A ten Kreml bohužiaľ je to, čo mi bude vadiť do toho Broadside-u. Keď náhodou bohužiaľ Kremlík nám zhasol, takže tam už nič. Baltiak v pozadí. Tak toto bol hodne nechutný výzor. A to bola dokonca první krev. Tak to je nechutnosť. No, poďme toho Kremla zapaliť, kým sa otočím tými delami na tú prednú stranu. No, nehoríme veľmi, nevadí, nevadí. Dobre, tak poďme skúsiť čimu. Je tam. Concentrate fire on the enemy warship. A bum. A to už nebol bum. Takže kámo. O, to bol veľký bum testov Kremla! To som nechcel, toto som presne povedal. Budem sa sústrediť na šimu. Dostanem takúto nechutnú bombu. No a je to tu, ty vole. Kremlin si proste hneď zo mňa utrhol, ale taký kusisko nechutný veľký. No díky. No. Tak aspoň dôkaz toho, že ľudské lode nie sú nesmrteľné. Ako rád by som ešte tu šimu tam dobuchol niekde. Za šimami tu šimu mám taký dem horolo. Je na pozadí, ale... Keďže som dostal strašný nášup. Tak to šimu sa budeme hrať až neskôr. Sa ten vyšiel je normálne uhasil. Drzak jeden, drzik. Vlapneme to hydro. Náhodou tá šima, zase. Dobre. Spravodlivosť existuje. To, čo robí ten Drake, to vám asi úplne presne nepoviem, ale... To je taký divný movement. Aha, tu nemá movement. Drake už není. Fajn, pekné od neho. No, tá šima bude úplne za horami, za dolami. Vôbec, toto bol taký akože panikársky radar. Keby náhodou šima bola až natoľko drzá, doslova. Akože chcela ísť pred môj ksicht, ale asi nie. Každopádne ten Kreml z toho endu. Tam je tá hnusná šima, divaj sa. Koľko ma tá šima stala HP? To skúsime super rýchle. Jaj, tu nevyžerám. Tak, tu nevyžerám. Ako ne, že by som sa sústredil len na vyžeranie chodiacich mŕtvol, ale... Takže medzi tým si rýchlo naháňam damage na nejaké bitevčičky, aby to nevyzeralo tak divne, že 2 kg a damage veškerý žiadny, ale... Ale ako aspoň bolo vidno, otočíš brocať niekomu, tak ešte stále si ľahký krížnik a v podstate si hlavný krížnik, takže... Jako môžeš mať síce ultra rýchle granáty... Môžeš mať nejaké slušné torpeda obrané, aspoň na 8 kilákov, čož teda tiež je fajn, ale... Môžeš mať samozrejme šialenie dobrý dostrel. Otočíš ale brocet nesprávnej chvíli na nesprávnom mieste a nepriateľská lodička ti to veľce rýchlo vysvetlí, že pane Nevsky, dobrý deň a že bum. Mám taký dojem, že tady nejaký pán Lexington má tu nejaký osobný problém so mnou.
aj keby sa náhodou niekomu zdalo, že v podstate Lexingtonu práve len s posilením sektora a otočením kormidla popadali lietadielka komplet, tak ako to sa mu nezdá, ono je to tak. Táto lodička má okrem iných feature aj veľmi silné Ačka, samozrejme klasicky. Predsa len to pochádza. Z ruskej dielne. Nejako byť toto Nemec, tak ešte aj detonuješ normálne, ale... Nejak je to ruská sranda, tak... Manevrovateľnosť zabezpečená. Presnosť zabezpečená. Sila kanónov, rýchlosť kanónov, manevrovateľnosť kanónov. Bože, to je tých vecí, je to toľko. Aha. Až na to, keď ťa zamerá... To už nechceš. No jo. To boli citadeli medzi nebá. Ja sa tu snažím rýchlo dobúchať toho Thunderera. Nechcip tu na torpeda, ale asi chcip tu na torpeda normálne. No minimálne na to jedno. Je nepoučiteľné, ale... Ale. Ako... otázne, či chcete ako vidieť na toho Nevského niečo viacej, pretože... ako... naháňať hry za 200 litrov môžem. Ako videli ste, pod akým uhlom som práve penetroval záhod do citadely. A je to práve vďaka tej šialenej rýchlosti granátov. To znamená, že tam tá penetrácia je proste oveľa lepšia ako na iných loďach. Na to, že mám tú loď postavenú dokonca s jevhečkami, aby som mal 37 mm prieraz paluby s hečkami, tým pádom je tam ešte znižená šanca na ohne, aj tak mi tam niečo nahorelo. Protilietadlová obrana, na to, že absolútne není žiadna. Sice áno, lietadlovka je osmičková, ale viem, že nejaké tie lietadielka boli, aj stíhačky, neboli to priamo akože lietadla z letky, ale boli to aj akože stíhačky ako doplnok, ktoré fakt nemajú veľa HPček. Každopádne nejako 120 za nič za 10 minút hrania a to de facto, keby som práve nebol dostal bombu z toho Kremlina za ako tých dobrých 30 tisíc, tak aktuálne si myslím, že to ustrelám a Smolensk by nemal šancu žiadnu. Ten nemá voči vám šancu absolútne. To je ten kompletne mimo, to by bol rovno Kraken. A ten zbytok akože v podstate neviem, asi v podstate Rišeli by dohorel, ale neviem, či má úplne zmysel akože dávať nejaké extra veľké video na to, lebo ako treba si povedať pravdu, proste zase došli ruské križníky, ktoré majú trošku nabustené parametre a je to v podstate. Ja si vždy predstavujem tú hru aj z tej druhej strany, že keď zober si, že ty sedíš v tej bitevke a teraz do teba začne flusať už od Vianoc všetci, alebo ešte pred Vianocami všetci poznajú Smolenska, jaká je to fakt nechutnosť, keď to do teba šupuje. Všetci vedia, čo robí s loďami Venecia, aj keď sa miliónkrát rozpráva, že budeš saturovaný a nebude ti už dávať damage, tak ako náhle te začne fakt do teba paliť tá Venecia, tak tie salvy, ktoré ti začne dávať na tú palubu, a je úplne jedno v tej chvíli, v čom sedíš, je to bitevka, križník a hlavne dedečko, to je proste úplne zle. A odstraňujú Smolenska preto, aby sem narvali v podstate Petropavlovska, ktorý má lepšiu penetračku aj sústrelí skoro ako Moskva s legendárom. Takže vymenia v podstate výborný ruský križník, vymenia za totálne OP ruský križník. A do toho mu v podstate poskytnú lineu tohto ľahkého križníku, čo je Alexander Nevský, ktorý je v podstate ako ja neviem, to je ako aj Petr Pavlovský a Nevský sú keď si porovná všetky ostatné normálne križníky, to doslova ZAO bude nehrateľné, ako kto by dneska hral ZAO. Hindenburga aspoň niečo zlepšili, aby teda aspoň
aby ho aspoň niekto už začal znova hrávať, pretože zase to nikto nehrával, prečo by to niekto robil. Stalingrad v podstate zase ďalší Rus, ktorý bol tak šialene ako prebustený celý čas. Jasné, my čo sme Stalina mali, my sme to milovali, samozrejme, kto tú loď má, tak viete, že chcete mať dobrú loď v prístave. Jako v tomto, akože z tohto uhla pohľadu ten Stalin akože super, ale pre všetkých, ktorí toho Stalina nemali, každý vie, aký to bol pocit, keď ten Stalin v podstate dovypínal úplne v pohode bitevky. Pozri sa na to, Minotaura, čo práve spravil. Jako normálne torpeda do Ríšeliho Smolenska dovypínal na Citadeli. Pritom malo veľa menej HPček, bum, zau. No dobre, hej. Takže, neviem no, ruskú bitevku ako Kremla už nerfli. Ruská bitevka Kremlu už není to, čo bývala. Ježiši Kriste, no ten Minotaur zabije to zao! No to si robíš prdel. Kerber 2014, ten čo predviedol, kámo, neviem kde si, neviem kde sedíš, dúfam, že si doma v karanténe, ale ako Miňo, pozri sa, Kerber už píše, že miluje Minotaura, no je to vidno, hodne dobre. Tak možno aspoň zaujímavý gameplay. Má zaujímavá úvaha. Každopádne to je nevsky, no. Ako, lebo hovorím, robiť v podstate recenziu na krížnik spôsobom, že hodím tam namiesto IFH-ček, tam dám demoličného experta, šupnem tam vlajky na zapálenie, postavím sa niekde za ostrov, alebo v podstate budem sa kryť za niečím iným, aby som nebol ja v tom priamom kontakte s nepriateľskou loďou a celý môj damage bude vo väčšine prípadov buď nahorený na ohňoch, alebo prípadne doslova vykempený, tak si môžete zahrať s každým krížnikom v tejto hore, ale fakt s každým. To je, ako to zrovna není úplne výpovedná hodnota toho, čo talo dokáže. Teraz to bolo aspoň vidno, jak sa to strieľa dedečko na voku vzdialenosť pri rýchlosti granátov, čo dostanete do brocedu, keď dostanete. Teoretická šanca, áno, by tam dosť veľká bola, že by som práve to zao vyžrali aj s tým Smolenskom, ale každopádne bolo vidno, ako boli mozgovo vybavení, keď Míňach dokázal pozabíjať s tými HPčkami, ktoré mal. Takže tam je fakt veľká šanca, že toto by skončilo minimálne Krakenom, minimálne. Ten Lišeli si takisto pýtal. Neviem, či by to bolo úplne najsprávnejšie dať taký replay. Akože ne, že by som ho nedal. Ako určite áno, ale práve uvažujem na tým, že či vám fakt idem hľadať ďalšie hry, lebo ako aj Nevský, aj Petropavlovsk sú v momentálnej takej fáze, že doslova budú zase to budú tie krížniky, ktoré budú odstavovať iné krížniky na druhú kolej. Ako nemáš prečo hrať tie iné krížniky, hej? To je, ako prečo by si to robil? Každý si chce zahrať tú hru v podstate čo najjednoduchším spôsobom. Tým to končí. To znamená, keď máš v hre Conquerora, máš v hre Smolenska a tieto lodi, ktoré fakt nemusíš doslova rozmýšľať, kam to chceš napáliť, stačí trafiť loď. Hej? Ty nemusíš rozmýšľať nad tým, kam to trafíš, stačí ju trafiť. Prečo by si bral Yamato, kde musíš mieriť? Hej? Prečo by si bral Montanu, kde musíš mieriť? To ako my nemá proste predbehol len vďaka koncu a to isté lexikon na konci, ale ako dovtedy úplne evidentne, že som úplne viedol akože v tých expoch, ale to je fakt nepodstatné, či som prvý, druhý, tretí alebo posledný, len to je tak, no. Jako pokiaľ doslova budú prichádzať lode, ktoré doslova zjednodušujú tú hru, tak sa úplne vytratí z toho to, že musíš vedieť mechaniku, musíš vedieť kam mieriť, mal by si vedieť nejaké pancierovanie a ostatné veci, lebo ako to bolo práve to, čo to zdobilo, ľudia, ktorí to vedeli a vedeli to využiť s tou loďou, v ktorej sedeli, tak boli na tom lepšie ako tí, ktorí to bohužiaľ nevedeli a kašľali na to. Pokiaľ sa do hry budú pridávať proste spamery, ktorým je vlastne úplne jedno, či si nauhlovaný, vyuhlovaný, alebo či je voda, či mraz a podobne, takže ja neviem, jak som to povedal naposledy na tom streame, tú moju obľúbenú básničku. Novo vymyslenú z mojej hlavy, to vyšlo samozrejme. Či je voda a čím raz a ja kempím znova zase, alebo neviem, na jedna zase, neviem, nejakú takú kravinu. Na streame som to povedal, je to niekde klipnuté, kto chce si pozrieť celé moje básnické červo online, ale jako ten Nevský je úplná, fakt to je úplná hra na pohodu doslova s ním. Tam ani nemáte veľmi na čím uvažovať.
pancierovanie a všetky ostatné veci, je to v podstate taká tá klasická ruská sranda, to znamená hore 25, strede 50, Citadela sa chráni 140, to je to, čo ste videli, že tam prestrelilo. Vrch, ale stred už není 25, ale je 30, tam je nejaký ten pancierik navyše, takže takýmto nejakým spôsobom, keď odstraníme tú úplne tú bočnú obšípku, tak ten spodok ako keby tá protitorpedová je len 40, takže torpeda akože úplne v pohode v kloznu. Fakt tá 140 spredu je, alebo z toho boku to v podstate prestrelí každá jedna loď. Hej. Samozrejme čím väčšia ráže, tak samozrejme tým väčší overpen, ale bolo vidno, že ten Kremlík si zo mňa urobil akože hneď. Mi tam poslal jeden pekný pozdrav, úplne normálne klasický, ja to mám postavené týmto spôsobom, to znamená máte 180 dela, 6 sekundový reload, APčka 59, to je základ. Torpeda, ktoré sa nabíjajú síce viac ako 2 minúty, ale sú 8-kilometrové, to znamená, že hlavne aj s tým damageom 14-400, to je presne to, čo mal ako keby Smolensk. Pokiaľ sa nemýlim, môžeme to skontrolovať, ale myslím, že oni sú úplne rovnaké, hej, úplne presne rovnaké. To znamená, keď si porovnáš Smolenska, ktorý má 130 kanóny, ktorý nabíja 4,5 sekundy, tak do toho namiesto Smolenska de facto dojde Nevsky, ktorý má už 180, nabíja síce dlhšie, nemá tých kanónov toľko, hej, to znamená, že on tie väže nemá štvorkové alebo dvojkové, ale zase za to tým, že má oveľa väčší kaliber, tak dávalo oveľa väčšie pecky a neprebíja zase až tak dlho. Tie torpeda sú fakt hodne brutálne, ja si myslím, že na tie torpedomety, na tých doslova 5 torped, či 4 tam idú? 5 tuším, 5 by im malo byť zvuku, hej, tam 5. To znamená, keď si narátate fakt 5 šialene dobrých torped s tým damageom 14-400, tak ste vážne schopní v prípade prúseru vypnúť ešte aj bitevku, ale minimálne ju extrémne výrazne poškodí, takže to vám dáva neuveriteľnú výhodu ako krížniku. Maximálny dostrel 22,1. Ja tam používam modul na dostrel samozrejme, pretože ako prečo by ne. A rýchlosť máte 37, ale to je rýchlosť vrátane vlajky, takže tam je aj vlajka hodina na rýchlosť, takže takýmto nejakým spôsobom to je spravené. Na výber samozrejme okrem Hydra máte aj baráž, klasický. Namiesto radaru už si nevyberete nič iné, len radar a ten hill máte taký štandardný. Ja som moduly tam použil presnejšiu palbu, otáčenie, to bolo práve kvôli kajteniu doľava doprava, aby sa zrýchlilo kormidlo. Tá obratnosť kormidla je fajn, ako 9,2, kým to otočí, to není najhorší čas. Ten polomer otáčenia už je taký horší, ako 940 metrov už je, ako to je fakt veľa. to je niekde na úrovni lietadlovej lode, doslova. Ale myslím, že ako môžeme to pre, neviem aký má Audacius popravde, ale ten ma tuším, no ten má tisícku, ale mám taký dojem, že Haku alebo niečo malo okolo, niečo z toho nemalo, 900 niečo, dokonca Haku má 1250, ale normálne mlžím, klamem obecenstvo, no tak vám treba, no tak hovno, tak nie je to na úrovni lietadlové lode. No dobre, ale Conqueror má 820, hej, tak ten má menej. Thunderen má 820, ten má menej. Gekačko má 1000, no tak to je dobre, tak toto je na úrovni lietadlové lode. Venecia so superkormidlom má 760. Stará Moskva má 1050. Nový Petropavlovsk Work in Progress, keby ste sa nemýlili, tak ten má 990 a Nevsky, to čo sme teraz aktuálne hrali, má 940, takže je to o niečo menej ako Moskva, ale nie je to až tak málo ako Venecia alebo niečo ostatné, to aby ste mali také, že super porovnanie. Čo som povedal, protilietadlová obrana 92, to je fakt silná, hej. Není tam absolútne použitý pokročilý strelecký výcvik, to znamená, ten kapitán je naskladaný takto, hej. Je tam síce demoličak, aká by vynahradzoval tie jevečka, ale neviem ani z čoho som zobral dokonca tú loď, teda toho kapitána vtedy, keď som ho sem dával, to není urobené. Není to naskladané priamo na túto loď, ale práve toto demonstruje to, že nie je tam žiadny základný pokročilý strelecký. Toto je len posilenie sekundárok a aj tak máte protilietadlovú obranu na dosah 6,9 km. Jako 6,9 v základe bez posilenia na 92 bodoch, ako granát dáva 1700, setrvale 300, ako tá protilietadlová obrana a to mám fakt hydro. Jako mať na tento baráž, má to hodené na Ačka, tak ako to je, nejako je to rúzno, čo ti poviem, to je proste klasika. Jako takto Nevsky, no, to je ako, neviem či k tomu treba naháňať ďalšie video, alebo treba robiť k tomu niečo ďalšie.
bohužiaľ Alexander Nevský, tak ako ostatní komrádi, ktorí prichádzajú z tých našich krásnych štúdií Lesa Studios, bohužiaľ dostávajú automaticky pri príchode do hry pridanú hodnotu, a tá pridaná hodnota je fakt zvýšené parametre úplne vo všetkých ohľadoch, ktoré to má. Samozrejme, ešte som možno zabudol povedať, ako úplne presne ten spot je 12,8. Hej. 12,8 má táto sranda v najnižšom možnom prevedení. Petropavlovsk, ktorý je ťažký krížnik, má 11,7. Pre istotu. A stará Moskva mala 14,1. Hej. Takže v prípade toho, že uvažujete nad tým, že ktorá z tých lodí jak je, tak je takto. Nevský je 12,8. Je Nevský. To znamená... Tak. Radar fajn. Moduly tam viete narvať, keby ste potrebovali. Nemám aktuálne predĺžený radar na ňom, ale dá sa tam samozrejme nahodiť. Takže radar dobrý. Radar dobrý, ale to už to na štandarte vlastne Moskvy, hej. 30 sekúnd tu mám na Moskve to predĺžené. Tým modulom na radar na 36, ale to znamená, Nevský dostal úplne klasický, hej. 30 sekundový radar s dosahom 12 km hydroje. Pokiaľ som nespomenul, normálne na 5. Ja? Akože štandardné, ako u všetkých ostatných, okrem Nemcov, tí ho majú dlhšie. Takže toľko, priatelia. Toľko Alexander Nevský. Inak akože chýba mi tá miliarda. Pozri sa na to, kredity. 999 miliónov 909 tisíc. Jaj. No ja chcem miliardu. No nič. Máte smolu, musím zahrať ešte jednu, chcem miliardu. To je hodne divná recenzia, ale je divný čas, pozri sa. Šarapati nám tu, vírus. Ja som to dneska napísal v jednej recenzii, videl som dneska krásne, alebo pred pár dňami to niekto dával, niekde na Facebooku zdieľal, že mali by sme preinštalovať rok 2020, pretože aktuálna verzia je zavírená. Takže súhlasím s týmto tvrdením. Každopádne, mám dojem, že toto by sa mohlo, ako tých 100 000 kreditov by som zarobiť mohol do tej miliardy. A možno to vyskúšame ešte jednou. Letadlovka není? A matchmaking 10998, 10998899. Zaujímavé. Tam máme Vustra. Čo je vedľa toho Vustra? Dobre som videl, že Irian, hej. Irian Vustra Carolina. Na druhej strane Mučači. Gekačko Izumo Seattle Hyper Kitakaze. Za mnou je Žambard. Žambard je kamarát s Blackom. Dobre, tak tým necháme. Nech sa kamaráte ďalej. Tá Carolina z Rebelu, ja som z Rebelu tuším už niekoho zažil a nemal som z nich dobrý, tuším, dojem ani pocit, takže nič. NMAci majú čo také zaujímavé, čo by som sa ja osobne mohol báť. Ja sa síce nebojím nikdy a ničoho, ale sem tam si dám pozor na niečo. No. Baltiak s Mogami, to by mohlo byť celkom v prospech mňa, popravde. Brindisi s tými sapkami, no keď je dobrý, tak to bude prúser. Smolensk, toho by som mohol vedieť rozbiť úplne na pohodičku. Uvidíme, či bude na mojej strane. A aké budú podmienky okolo neho hlavne. S Hindiasom to by mohol byť hodne zaujímavý súboj. To by mohla byť teda pekná prestrelka. No, Tripis ten ugrilujem. Musashi dokonca vycitadelujem. Teda aspoň by to tak malo byť, popravde. Pri rýchlosti tých APčkových granátov, ale muselo byť asi bližšie, mám taký dojem. Frigio, Missouri a Montana, no uvidíme. Každopádne máme torpeda na tých horných troch, tak uvidíme, ako bude moja predpoveď. Teraz ste načrali do mozgu génia. Hej? Teraz presne vidíš, ako uvažujem, keď začínam tú hru. Jako, idem na tú stranu, kde je menej lodí, to je základ. Jako, nejdem robiť Lemming Train, lebo tam ich je 9, tak tam idem ako 10. blbeček za nimi. Takže pozriem sa, pokiaľ štartujem v strede, že ktorá strana potrebuje pomoc, tak tam sa snažím ísť. A potom si fakt pozerám, kto proti mne je, aby som vedel hlavne takéto veci, že keď je niekto v divízii. Vieš, že keď sa ti spotne Baltimore, spotne tak vie, alebo Mogami, tak čakáš to druhého kamaráta. Jo? Takže takoj. Dobre. No uvidíme, jak to teda pôjde. Necháme Iriana možno niečo pospotiť. Jediné, čo tam oni majú takisto Blacka a Čumáka.
To sú asi dve veci, ktoré ma možno hodia a prespotia. Každopádne ten radar na 12 je dobrý, pretože tým, že mám spod 12.8 radar na 12, tak viem, že doslova mi stačí ísť k niekomu 800 metrov k nemu na chvíľku a v podstate budem ho mať spotnutého pod radarom. No čo, skúsime rovno takto akože z rána. Montana šupla nášmu hyperovi rovno ničiváka. No tak to díky. Tady už sa to začína. India za 200 pade. Nedal za 5700. Mám hneď taký pocit, že už sa mi nechce hrať tým Hindenburgom. Jako. Asi mu napíšem, že sa vzdávam. India zhorí. Samozrejme ako správna lama. Som to terminálna predvíka. Nenápadne sa snažím Hindenburgu povedať, že ja si ťa vlastne nevšímam, ty vole. Absolutne, takže kľudne do mňa šupujte APčka. Ja sa budem tváriť, že to nevidím. Na chvíľku, kým ťa dostanem do toho, kedy to začnem rodať teba. Tak. Fridio tam zaberá, Indias je preč, ja mám pred sebou dosť dobrý priestor na manévrovanie. Nikoho tu nemáme, popravde, kto by nás extrémne spotoval. Čože dobré. No, s týmito krížnikami je jedna obrovitanská výhoda, keď s nimi hráte. Že pokiaľ máte dobrý krížnik, a veľmi veľká výhoda je napríklad na fakt na tom Petropavlovskovi. Tým, že má 360 stupňový otáčený dielo, že to dielo sa točí kolom dokola. Jak taký kolovrátok, tak to je úplne super. Ale aj na takýchto krížnikoch, ako je typu napríklad Zao, Hindias a podobne, to sú úplne ideálne krížniky, nie na útočenie, ale doslova utekanie. To je hlavne Zao. Jako Zao je v tomto totálny expert. To každý proste vie, že pokiaľ sa hrávali klanové bitky ešte niekedy tie prvé sezóny, kedy fakt v hre neboli Vústre a Staliny a tieto a bola to tá klasika Hindenburg Zao a keď tak Moskva a Des Moines, tak všetci vždy vedeli, že pokiaľ nepriateľský tým na tie pozície dával Hindenburga, vy ste tam poslali vaše Zao, doslova by bránilo tomu Hindenburgu v tom puši a vaše Zao proste pravidelne tú stranu vyhralo, akože Hindias nemal šancu vôbec. No tam som povedal, že kde je Baltimore, bude Mogami, tak oni sú tam, oni sú dokonca tam. Lol, tak toto bude hodne vtipné. Musashi, Missouri, Brindisi, Friedrich, Zariťov, Hindias, no pekne. No tak to potešlo. A náš rebel, ako, ja som to spomínal, akože s niekým z rebelu už som hral, a nemalo to veľa mozgových buniek, ako, sorry, ja dúfam, že to je československý klán, ale pokiaľ je, tak chlapci zlatí, alebo devčatá, alebo neviem čo ste, alebo aby som neurazil nejaké iné pohlavie. Ty krávo, čo je toto za rozum? Jako, ja som takisto magor, ktorý rád chodí dopredu, ale 1 versus 7. Keď všetci majú full HP a ty máš proste low-tierovú osmičkovú loď. To nebol dobrý nápad, ako nápad hodnotím známkou 4-, ako tých pár bodov venujem len za akože tú obetavosť, ale no Fridio zhasol, Fridricha vidno není, ja som ho síce ešte raz trafil, ale ako je mi to asi tak platné k mŕtvemu zimník, keďže mi chalan ani nehorí, ale fakt nevidím, ja samozrejme svietím po výstrele. Ale vážne potrebujem proste vidieť toho Friedricha. Neviem, či toto pochopil Black, že mali svietiť. Inak toto tiež, ako komentovať niečo, kde máš dedečko s názvom Black. Jako, to je... Ja si potom doslova prídem jak strašný narcis, akože inak ja som mám strašne rád, ale... Jako toto už mi dojde hodne, ako. To mi príde fakt hodne. A Fridio. Poď ty môj nemecký kamarát. Neviem, som ešte resetoval pôl.
Friedrišku, daj lap. Čo ten, kam ide? Čo ten, normálne si dal za úlohu normálne to kepnúť. Pozri sa, čo robí, on sa normálne vytáča. Absolútne ti nemení smer, vôbec na mňa nemerí a normálne len aby ostal stále v tom kepnúť. Už keď není to podstatné. Ja som medzi tým zase dostal od niekoho pozdrav. Ja som idel štvrtinovou rýchlosťou, samozrejme, že ako ja nepotrebujem sa ponáhľať. Ako kam by si sa dneska v dnešnej dobe ponáhľal? No dobre, tak započne... Ja mám rýchlejšie granáty, takže ja nemusím meriť akože tak šialené do problémy na to, že dal slovenský vlákov. Toto je práve čo... Toto sú práve tie strany, čo som hovoril, že ako náhle do teba niekto tlačí, tak ty máš tú výhodu, že tie granáty k nemu letia, samozrejme, teda tá fyzika, že granáty k nemu letia, dojdú rýchlejšie ako tie granáty od neho na teba, takže ty máš práve tú nespornú výhodu v tom. Samozrejme musí do teba tlačiť, hej, pre teba je úplne najideálnejšie všetky týchto ľudia, keď do teba proste tí ľudia tlačia, pozri sa. Nič som neurobil v tej tere ešte. Tuto obkecávam úplne kraviny a hore mi svieti 78 tisíc, to je ako... Ja? A to mám de facto za sebou väčšinu nemáckého týmu. A fakt sa snažím, aby doslova na nás útočili, my sme tu sami dva s Irianom. Tu není proste nikto iný. Nejako na nás, keby sa všetci narvali a vorvali, tak možno niečo spravia, ale... si útočí. Rozlet je trošku taký slabší, ale však môže byť. Dobre, to ja mám aktuálne, mám jediný problém s tým Hindiasom v podstate. Hindias to robí dobre, ako popravde Hindenburg to robí dobre. On dobre vie, keby mňa Eriana doslova nechal na pokoji, že chlapci hrajte sa, tak ako my ich tu budeme hodne dlho otravovať všetkých vrátanie toho Hindiasa. Akože to, čo robí dobre, to, čo robí, ale ako z môjho uhla pohľadu bolo lepšie, keby bol trošku low, lebo skillet, lebo toto mi zrovna kazí farmu, chalan. A ja tu potom musím zapájať moje tajné skillové zbrane. No a pozri sa, čo robili inemáci proste, nikto za nami nejde. Absolútne. Jako Hindias je doslova jediný, ktorý tu má záujem sa s nami hrať. Všetci ostatní tu na seru. Skúsime teda tie APčka na Brindisi na 18 km. Hečka tam padajú pekne. Skúsme APka, čo to spraví. No, Voltimor tam je. Neviem, či APčka je niečo spravené. No, odrazí. Baltimor. Hej, stále ten Hindias, ja už mám milión potenciál z toho Hindenburgu, to je... Jako tomu Hindiasovi už by som asi poslal aj faktoru normálne. Už ma nebaví. No, ja sa budem musieť odspotnúť, pokiaľ chcem ešte niečo vymyslieť tejto hra. Neviem, či sa mi to veľmi podarí, keďže som to taký akože... dosť nechutný cieľ. Montana dead, no poď kámo, odspotni sa, bobelátko moje ruské! Jako tu ťa nemá čo spotiť, tak sa netvar. Šup. Tak, už som odspotnutý, výborne. Hen a zastaň Hindenburg, jaj! EBM-ci, daj mi v pokoj. Vidí sa na to. Hm, tak nenapadne tá Brindisi mŕtka, ty vole, čaká normálne, keď ja si tam... Na, ty si vňuch. Na 13 km, no vítaj. Pekne tam niekto niekoho zrušil. Nechcem nič povedať, ale ako oficiálne ten Hindenburg už nenávidím. Viem, to môžem úplne v pohode pozabíjať pol týmu a proste musím si dávať bacha na blbého Hindenburga. Hova do jedno nekresťanské, už ma sere.
fakt už ma serí. Čo mi to zrobí? Nemôžete mu už niekde napísať, nech mi dá pokoj? Čo tu ten so mnou furt tvára? A ešte sa chce skovať za skalu. No dívaj sa na to hovado jedno. Á, brindy si do toho, no. Jaj. Aj Mogami sa vytočí, no. Začína byť horko. Jako takto, hej. Nebudeme si klamať, pokiaľ strelajú enemáci po mne, je veľká šanca, že to náš tým vyhrá. Pretože, ako keď zabávam zrovna tieto príšenky, akože palbou do mňa, tak naši majú aspoň šancu niečo v tej hre predviesť, ale... Takže stále bavíme o tom, že naši niečo predvedú. Dobre, takže APčka z tohto uhla nebudú tu najlepšie na svete. Ale, počkaj, tak teraz to zase bolo trošku niečo iné. To zase bolo celkom príjemné. A Hindenburg stále. Jako to Hindia sa zapíše do nich normálne. Our team has taken the lead. Pozri sa, nejaké citadlky pekné. To je nechutnosť, čo keď máš tak rýchlo tie granáty? To je proste... sila. Ale sa naží sa, ty vole, to Mogami. Mogami, ale ty si proste japonská loď a ja som... ruský, nejako. Teraz by sa do toho hodili, takže suka, blieť. No jo. Neviem, či chlapcom to veľmi vyšlo. Á, Hindia! Odveký nepriateľ! Sedlak, sem poď. Jako táto hra, kamaráde, neskončí, kým ťa nezabijem. To ti hovorím. To neskončí, kým ťa nepopravím. Brindy si, vyžer. Vyžer. Poď, Blekinko, poď, nemáš kill. Potrebuješ kiliček, jeden kiliček, taký maličký sa jednom Italovi. Nee, ten bol môj. To bola moja poistka. Jaj. No je toto možné s tými ľuďmi? No povedz. Nie. Ako stále je tam Mogami, ktorú nie je vidno. Ja si idem pred toho Hindenburga. Ako ten je môj. Ja už nemám healy, ale... To nie je dobré. To nie je ako dobré. A nevidím Mogami a tam musí ešte ďaleko. Takže... Budem to musieť niekde improvizovať. Aha. Hindia, dáva, dáva si. Hindi do piči, neserma. Hindenburg, celá táto hra od začiatku smerovala len k tomu, aby došlo rozhodnutie. Ja alebo ty. Neee, teba! To je nepovolený doping, ale no tak. Je toto možné? Pozri sa. No, tak. Jako... Súboj som prežil.
Otankovaný len 1 800 000. Vďaka Hindiasovi. Naša Musashi je tam versus enemy Musashi. Máme tam aj Kitakaze. Musashi nič nesvietí a Kitakaze je v smoku. Jak to tam chlapci vymysleli, neviem, ale idem sa tam pozrieť. Mám na to ešte 2 minúty. Hop, hop. Chýba mi hudba. Ale keďže to YouTube video, nemôže byť hudba, lebo zasa copyright, zase mi YouTube napíše video blokované, jest vo všetkých krajinách. No, potom zase budem smutný a bude to potichu. Aj keď si teda hovorím, že dúfam, že to celý čas akože nahráva ten komentár, lebo pokiaľ tu kecam už 20 minút, alebo 30. A není to počuť z Boha nič. Tak je to... Prepneme APčka. A tak schválne. Či na 15 kg ako to už nemalo, ako nemalo by to byť fyzicky možné. Pri 180-ke. Ale do tých nástrojev by mohol dostať. Mohol by dostať, ale nedostane. No. Ale ako ukážka kitingu a schopnosti pekná, ne? No, bude miliarda? 324 tisíc kreditov. No, dobre. Tak. Zaznes som prvý. No toto je teda. Nie. Nebudem nikdy ja. Chudák rebel, dívaj sa. Jako... Je to rebel. No jo. Hindias 37 a Hindias mi narval. Ty vole, ten mi dal tak 40, 43, no, tak Hindias z toho súboja vyšiel lepšie teda, popravde. Je tam 100 tisíc, len 60, nie. No je toto možné a nemám zarobenú miliardu? Ale, no ne, tretiu hru už nedáme, priatelia, aby ako fakt toto vám musí stačiť ako recenzia na Alexandra Nevského, aby ste sa mali na čo tešiť, ja už to tretíkrát nebudem. Tentokrát fakt ne. Toto vám musí byť dostatočné na všetky vaše otázky, odpovede bolo zodpovedané. A ako tú miliardu. No, no nič, miliardu dohráme na streame. Takže... Toľko, ladies and gentlemen, this is Alexander Nevsky alias Sasha.